Na úvodnej obrazovke v tabuľke, kde sú zobrazené všetky záznamy o love, si kliknutím vyberieme záznam, s ktorým chceme pracovať. Záznam si môžeme vybrať aj pomocou šípok hore a dole. Označený záznam má zelené pozadie a jeho podrobné informácie sú zobrazené v ľavej časti. Kliknutím na tlačidlo Oprav sa otvorí nové okno, v ktorom sú uvedené všetky informácie prislúchajúce k tomuto záznamu o love. Tieto údaje je možné upraviť a následne uložiť. Popis jednotlivých položiek je rovnaký ako v prípade, keď sa vytváral nový záznam.